Niektorí z nás majú občas problém pozerať sa na seba napríklad na videu. Takí herci sa s tým však musia nejako popasovať. Problém pozerať sa na seba mal aj herec Milo Kráľ. Seriál Nový život však sleduje. Dobrý deň. Dobrý komu. Tak, ja budem váš nový tréner. Nechkáme, chlapec. Ja budem váš nový triedny. Budem vás učiť angličtinu a zemepis. Je Milo schopný sadnúť si pre telku a pozrieť si svoj vlastný herecký výkon? Áno, som ten typ herca, ktorý si občas svoju prácu pozrie, aby som mal spätnú väzbu aj cez seba. Sympatický herec ale priznáva, že mu to spočiatku robilo veľké problémy dívať sa na seba v televízii. Dosť mi to robilo problémy sa na seba dívať. Teraz som si už trošku na seba zvykol, takže to znesiem a viem si nájsť chyby. Hľadá teda chyby. A čo, má pocit pri sledovaní nového života, že by mohol niečo predsa len zlepšiť? To si hovorím skoro stále. A dokonca aj prišiel na nejaké tie slabšie miesta. Tu som sa mohol zatváriť nejako inak. Poučí sa z toho? Snažím sa. Neviem, či to bude v tých ďalších častiach vidno, že som sa poučil. Milo vyštudoval na VŠMU herectvo, ale aj filmovú réžiu. Nebijú sa tieto dve jeho osobnosti na pľaci? Ja si vždy hovorím, že keď niekde hrám pod nejakým vedením nejakého režiséra, tak si viem, že toto nie je tvoja parketa teraz. Vedome si to musím hovoriť, ty na toto teraz nehľaď. A všetkým sa zároveň ospravedlňujem, že občas mi to ujde a začnem do toho kafrať. Erika Barkolová, Televízia JOJ.